Čaute, moje meno je Askerská, vítajte u ďalšieho videa. Dneska to bude z Minecraftu, momentálne 5. časť. Dneska to asi bude bez babky, no ale... Tak čo už... Ako vidíte, táto klietka ešte nie je celkom dokončená. Si to musíme spraviť a bude zapadať alebo vychádzať. Asi zapadať. A pozrite, čo máme. Počkajte. Nemôžeme mať diamanty. Oj. Tak nie, lebo by sme museli upiec ten blok. A už máme aj toto, takže tu má už všetko. A asi budeme z babky, možno ešte vyjde a by som mohla ísť aj spať. Tak čakáme. Redko som pozeral časti z Pokémonov, tak ešte tak rozmýšľam nad Pokémonmi a no a dúfajme no čo ja viem, to dúfajme pôjdeme pod našu tajnú skrýšu. Tak. A teraz vezmeme krompáč. Alebo čo ideme? Nemusí to ísť práve krompáč. Nemáme nič až tak. Čo by sme mohli si predstavte? A ideme pravdepodobne ťažiť drevo. Možno by sme si niekedy mohli dať aj pixelmonov. A no už sme to spravili tak, že to bude na série napísané, že S napríklad 1, čo je momentálne, a že D ako diel a toto bude 5. To bude. Tam bol creeper, tak. No. Je tu nejako ticho. Bez babky ináč. Už sme dali tu zase papagajov, ako môžete vedieť z môjho prastarého kanálu, kde boli počuť papagaj. Kto je? Čakajte, už som vám to ozvem. Kto je? Poď, babka. Tak, tam bola sa babka. Akože tak pozrieť. Čiže tam som videl creepera. A nech nevybuchne. What the heck? Ty kokos, to čo bolo? To jak ma odrazil? Ty kokos. Musíme nás nejako... Ideme, no už tu vrešia babka. Ty nahrávaj, ja len budem pozerať. A môže občas niečo k tomu povedať? Nie, nechcem povedať nič. Ja som rada, keď to ty spravíš.
Idem tačakom ešte povedať, čo im vždy hovorím. Vieš, čo im hovorím. 1, 2, 3, 4, 5. To ich tak babka volá. Matúško povedal, že vám toto spraví a ja budem rada. No, Po obede. tak poď sa sem už pozerať. Matúnko môj, to budem taká rada, nevieš si predstaviť. Nás odpálil tu taký creeper pred chvíľou. Ideme asi niekoho poraziť, ak nájdeme. What? Tu by ma zaujímalo, čo. Alebo, no, ako. Nebudem to radšej skúšať. Matúško povedal, áno. Aj Piata tam bude. A Piata dáme tak, do druhej klietky, ako to spravíme. Poď sa už pozerať, že budú v tej istej. Možno nám už aj sliepočky dali vajíčka. Áno. Ideme sa pozrieť. No dali. No po obede budeš musieť tomu Ivanovi pomôcť, lebo vieš, on potrebuje, bol chorý, však vieš, že ma rodoval, že ho boleli. Čo keby sme si spravili sekeru? No ty si sprav, no ja budem len pozerať, ja budem rada. Vymeníme za sekeru. Pozri. Super. Krábanec, ľúbim ťa, bojím sa o teba, lebo aby nepochodila jak Anička. No, tak. Poď, ideme. Ideme asi tam, kde rybárime. Teda no, nebudeme asi rybáriť. No, utekaj ho. No, ja vím, že len na ruky chceš. No, poď. Ručný pes, toto je ručný. No. Pozeraj, no tak. Áno. No, ideme, môžeme mať aj niečo takéto. Jejo. To je zlaté. O chvíľu bude už asi zapadať. Čo to je? No, dúfajme, že nebude nikdy zapadať slnko. Tam pôjdeme asi v ďalšej časti. A teraz počkaj, kde máme domov? Kde máme domov? My sme sa asi stratili, ty kokos. Asi týmto smerom. Ideme v 10. časti. Už pravdepodobne si nájdeme nejakého papagája a budeme mať aj tu akože sliepočka malá. Super. Asi to je náš domov. What? Tam som na budúce pozriem, tam som kedysi zomrel. To si pamätám. No. Čo táto kravička? What? Pozri, ako nám uteká kravička, no. Môjdeme tu. What? Tak. Počkajte. Ešte niečo spravím, aby ste videli ako môj skin. Takže čaute, vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!